dnes ráno sme opustili mesto Kanazawa. A sme v Kyote. Kyote, že vraj najkrajšom japonskom meste. Tak uvidíme, ale už sa nám to hneď od začiatku páči, lebo sme našli sushi za normálne ceny. Takže sa tešíme. Kráčame teraz na hostel, takou peknou nákupnou ulicou. Takže bola reštaurácia mi za normálne ceny. Totiž to v Kanazave bolo všetko veľmi drahé. Brutálne. Trikrát drahšie ako bolo v Tokiu, takže sme boli úplne z toho prekvapení. No, ale už zase sme v normálnom meste, takže rozšupneme sa. Už to nebudú žemličky za 7-11. Naozaj krásne, ale kvôli tomu sa musíme oddeliť s ďalšími turistami. Momentálne sa nachádzame pred bránou chrámu Kiyomizu Dera, ktorý je jeden z najvýznamnejších a najkrajších chrámov v Kyote. A Kyote známe tým, že sú tu proste desiatky, stovky chrámov, ktoré môžete navštíviť a za pár dní nie je možné ich vidieť všetko. Keby ste sa chceli niekedy obliecť do tradičného japonského oblečenia, mesto Kyoto vám na to dáva úžasnú príležitosť. Ja som nad tým tiež rozmýšľala. Tak toto je najkrajší pohľad na chrám. Bohužiaľ, je v rekonštrukcii, takže veľa z neho zvonku nevidíme. A už sme teda v poslednom chráme, volá sa Shorein. A môžete si ho pozrieť s nami. Dneska bolo krásne počasie, neplánovali sme ísť na chrámy, ale jednoducho slnko nás vyťahlo von. Nikde nebolo písané, že chrámy zatvárajú o 4:00, takže sme stihli vojsť do jedného, ostatné dva sme videli takto na obrázkoch. Dnes nám do obeda pršalo, takže sme leniošili a dlho spali. A teraz ideme pozrieť západnú časť Kyota. A nechajme sa prekvapiť, čo tam všetko uvidíme. Prvou našou zastávkou je bambusový les. Prišli sme k ďalšiemu významnému miestu v západnej časti Kyoto a to je to Getsu Most, ktorý má že vraj vyše 400 rokov, bol takou ikonou celej tejto časti a že vraj sa tu natáčalo aj veľa filmov. Ľudia čakajú na kávu, aby si ju mohli vypiť na múriku to pri tomto moste. Prišli sme navštíviť chrám Kinkakuji, dostali sme takéto super sexy lístky. Nevieme, že čo to tam je, ale tak ideme sa pozrieť aspoň do chrámu, keď ideme čítať. Vyzerajú krásne. Zistuje taktiku, ako tým lanom zazvoniť. No čo to nejako tu nejde? Na záver si zazvonil. Je to náročné. Aká je broskyňová kola? Veľmi zlá. Čo vám poviem, nebudem klamať.
vystali, aby sme sa vyhli davom, ktoré ste videli už v predchádzajúcich chrámoch. Prišli sme do chrámu Fushimi Inari, ktorý je známy takýmito bránami pri vchode do neho. Do každého chrámu vedú takéto brány tory a tento je veľmi mocný tým, že sú tu tisícky týchto brán, ktoré sú postavené na základe finančných príspevkov, či už firiem alebo individualit. A vlastne tu je napísané, kto prispel, akým dátumom a veľkosť brány sa odvíja od veľkosti príspevku. Zadarmo. Čo sa nám ešte zatiaľ v Japonsku nestalo, do všetkých chceli od nás vstup a tu nechcú nič. A teda, ako si všade prečítate, keď chcete mať pekné fotky z tohto chrámu, tak musíte ísť skoro ráno najlepšie. My sme sem prišli na 7, čo bol východ slnka a bolo tu naozaj málo ľudí a tie fotky stáli za to. Dneska nás tie chrámy nemajú rady. Samé schody, ale také riadne. A Fifo, kam sme prišli? Prišli sme do chrámu Shionin. To je ten, čo včera už bol zavretý, či predčerom? Predčerom a plus je v rekonštrukcii. Uvidíme, čo vôbec uvidíme. Aha, hen tu nie pekný. V každom chráme sme videli takéto staré čerešne a starajú sa stále o to, podopierajú ich. To nie. V Japonsku je populárne takéto kapsulové ubytovanie. Čiže to máte ako také kapsulky v jednej izbe. Dole aj hore. A keď vojdeme dnu, čo tam nájdeme? Fifo, ahoj! Čo máme v kapsulke? Teba? A čo tam ešte máme? Dva vešiaky na veci. Tu novinka, väčšinou sme mali iba jeden. Svetielko, zásuvky a táto je luxusná, táto má USB. To výborné. To je úplne, že top level. A už sme dokonca spali aj v double, že? Že sme double spali spolu. Tak boli super. A tuto sme po jednom. Aspoň sa vyspím, že sa na mňa netlačí. Tak, ako vidíte, dneska sme si dali jednodňový výlet do mesta Nara. To bolo tiež hlavným mestom kedysi ako Kyoto, takže zostalo tu veľa pamiatok, ktoré si ideme pozrieť. Prišli sme do Nara parku a pozrite, čo sme tu našli. Wow! Voľne pobehujúce. Ahoj! Joj, zažereš ma? Nezažer ma? Čo sa stalo? Ja som ma pokúzala. A jak je to možné? Prestaň, ty. No? Sme v
japonské sandvič. Už si prosíš? A ti? To. Fifo, kam sme prišli? Do chrámu Todaji. Veľký budúk. Lístky máme a ideme dnu. Krásne zachovaný chrám z 8. storočia nášho letopočtu. A vo vnútri sme našli obrovského 15-metrového budhu. Z lotusového kvetu, na ktorom sedí Budha. V Náre a teda aj v Kyote je nespočetne veľa chrámov. V každom chráme bohužiaľ pýtajú poplatok, takže my si vyberáme, do ktorých ideme. A tu na v Náre sme si vybrali tento jeden. Ideme sa ešte pohrať. Á, srnka! Ideme sa ešte pohrať so senkami trochu a pôjdeme vlastne už naspäť do Kyota. A môžeme povedať, že sme si vybrali veľmi dobre a bol to asi jeden z najkrajších, ak nie najkrajších chrámov buddhistických, čo sme videli v Japonsku. Pomaly. Čo to má? Čo to má?